Čaute lidi, ja vás vítam u nového videa. Toto je séria naša Minecraft. Opa, dobre, jak sa to dáva. A tu sme dali dole villagerov. No teda nie doslova, ale... No poď! Bojko. No nech sa... No môžem byť taký krivý. Jak oni. Au! Je čiu. Čo? Jaj? Aj zada. Super. Au. Dobre. Rozky, opa. Sme to dali. Super. Super. Ja mám 1 HP. Pomoc! Mama. Jo. Dobre. Jaj. Takže môžem byť takýto slabý. No keď som to už 100 rokov nehral, takže asi áno. Idem tam hore. Ich ešte zabiť. Lebo sa mi chce. Moc ďaleko som nevidel. Au. To bol. Ono sa to despawnlo. Dobra. Takže... Dobre. Tak to ideme domov a... No neviem už čo. Asi pôjdem preč... Neviem rozprávať. Majniť. Fakt idem dobre. Asi áno. On ide stále za mnou, hej. Musím čo najrychlejšie ísť domov. No, takže... Pôjdem asi Jaj! Neviem hovoriť. Keď kopať v dole alebo také dačo. No, utekaj. Parkour. Jaj. Dobrá. Skoro som doma. Au. Rýchlo, utekaj. Lebo už je tma. A to čo tam je? Asi nič také. No. Dobre, a idem špinkať. Dobrú noc. No, otvor sa. No. Čo tu zobral? Čo som teraz tu zobral? OK. Nič moc. Prístup takto si zobrám. Toto
toto je ešte... No. Toto zoberám. Toto jedlo. A... plenky. Kde sú? Dobre. Styky. Kde sú styky? Tuto. Zoberám 3 krompáče. Jeden kameň mi je úplne na nič, takže tak. A neviem vôbec keď pôjdem. Takže výborne. Ja som mal sekeru. Tak. A toto vyťažím. Nech to hento iba nezoberám. Yes. Stick. To sa zíde. Všetko sa zíde. Dobre. Asi stačí. Ono sa teda spavne. Yes. Dobre. Tak, idem do nejakej cavey. Práve, že neviem kam. Takže idem sem. Toto je... Oh, yes! Toto som tu zakopal, ok. V tejto malej dúre boli toľkatí, no, v prvom diele, alebo kedy, to bolo mega veľa. Ale vy moc nebudete vidieť, takže musím veľa pokladať torčiek. Prečo takto idem? Nie tento blok, len tento nie. No. Počujem jaskynu, teda zombáka. Takže aj kostlivca, no. No tak, tu musí byť spawner. To strašne veľa počujem zvukom. Mimochodom už 8. deň. Tu sme. To hrám. No. Ešte je koľko? Tento blok som ešte nemal. Toto asi bude taký nudnejší diel. Takže... iba 30? No tak to budem úrovni. No tak to budem tak trošku dlho. Tieto kamene nemám rád. Tento krompač už zdochne. Úle. Ja sa vždy naplaším. Ale dobre, oni to zmenili. Že keď sa mi zničí to tak. Krompač, tak urobí to taký zvuk. Ja sa vždy zlakne, neviem prečo. To je čo? Prečo takýto stály or? No, už mám dosť veľa blokov. Koľko mám durability? Asi to tu nemám.
Hej, to bude na dlho. Ja by som urobil timelapse, len neviem to urobiť. A už je to tuto. No tak to budem hodinu ešte k tomu. Super, no. Takú jaskyňu. No tak to budem strašne dlho. No super. S kamenným krompáčom to budem hodinu. No tak. Tak to si počkáme. Toto asi bude najnudnejší diel. Nechcem diamanty. Kedy môžu byť diamanty? Jak minus. Lebo takto pôjdem. Potom sa vystávam hore. Ja nechcem si minúť ten železný krompáč. Ale toto opa. Ja nič nevidíme. A redstone! Moc to nebudem brať, ale niečo zaberám. Prečo nie? On strašne rýchlo ťaží tento kameň. Takú menšiu jaskyňu by som chcel. Len s mojím šťastím. Ako to už by mohli byť diamanty? Čo myslíte? Na úrovni 50. Toto sa zničí. No tak to bude zase na dlho. Jaj. A tu je bedrock, OK. Počkať. Ja to asi dám na 3 diely, alebo na 2. Že ja kopem. Ja nejakého kamaráta by som potreboval. A nikto nemá toto. Minecraft. No niektorí áno, ale sa mnou nepojdu. Počkať. Ak som to videl na YouTube. Takto. Ešte o trošku idem hore. Lebo to už je moc. Jak som teraz. Dobre. Túto. Dobre. Dáme crafting alebo. Počkaj, jak sa to robí. Tak sa mám tak. Dobre, už vidieť, jak som pozabudol hrať. Počkej, hen túto vesičku, aby som sa splácal.
A keď to nebude fungovať, tak budem plakať. Toto. No. Ide to. Jak rýchlo, Rýchlejšie o 2-krát. No. Ale ja sa s vami lúčim. Takto, aby som mal viac miesta. Ja sa s vami lúčim a dáte odber, like a zdieľajte toto video. No všetky, jaké mám. Svojim kamarátom, tak čaute.